deň, milí poslucháči a priaznivci klasickej hudby Slovenskej filharmonie. Srdečne vás chceme týmto pozvať na náš duo koncert, ktorý sa uskutoční tu v Redute vo Slovenskej filharmonii v útorok 27.10. o 7. hodine večer. A keďže nemôžete prísť vy k nám, prídeme my k vám prostredníctvom online streamu. Naše duo je husle a bicie nástroje, čo je dosť netradične ako duo. A budeme mať na scéne okolo 25-30 rôznych tradičných a netradičných bicie nástroje a veľmi veľa úpravy zo skladby, ako nie je až tak veľa originálny materiál pre nás ako duo. A ešte bude žijúci skladateľ zahrať jeho skladbu, ktorý som ja, na pre bicie a marimbu. A ešte veľmi sa teším na Ilie Zelenka, jedna skladba Afroditu, ktorá je veľmi, veľmi krásna a si zaslúži svoje mesto po všetky naozaj scény, čo sa týka bicie. Taktiež zaznie skladba od Ladislava Burlasa pre solové husle, je to jeho kadencia. A taktiež sa môžete tešiť na, myslím si, že po prvýkrát na Slovensku prevedenie napríklad Tajsovej meditácie od Žil Masné, ktorá zaznie v prevedení teda husle spolu s bicími nástrojmi, na ktoré sa dá hrať aj melodicky. A ešte Piazzolla. Piazzolla má jednu operu Maria de Buenos Aires. Tiež máme úprava jednu áriu, ktorá sa volá Jo soy María. Tešíme sa na vás. Tešíme sa na vás.